Či slovenské vysielanie verejnoprávneho rozhlasu sa končí. Na záver pripomínam, že nás môžete sledovať aj na internete. Nájdete nás na adrese mediaclick.hu ako Slovák nemzetiségi műsor. Počas vysielania spolupracovali redaktorka správ Iveta Hruboňová, technik Mila Jurkovič a vedúcou výroby bola Erika Gémešiová. Aj v ich mene vám za pozornosť ďakujem a pekný večer želá Ildiko Makajová. Do počutia. Stredné vlny 873 a 1188 kHz. Reláciu v materinskom jazyku na objednávku neziskovej uzavretej akciovej spoločnosti mediálnych služieb Duna dal vyrobiť MTVA v roku 2023.